Pri stretnutiach s dobrými priateľmi si človek hádam najlepšie udrží pozitívne myslenie a dobrú náladu. Toho sa držia aj spolužiaci zo základnej školy, ktorí ju absolvovali v 60. rokoch. Vtedy tínedžerky a tínedžeri, dnes už dámy a páni v rokoch, sa rozhodli v piatok 20. októbra oprášiť svoje staré priateľstva a spomienky a usporiadali stretávku po 55 rokoch od ukončenia základnej školy. Na stretnutie prišlo 26 spolužiakov z dvoch tried, ktorí končili v roku 1962 ako 8-ci a niektorí ako 9-ci. Kolektívy sme boli celkom dobre, veselé, však to je vidieť aj tuto, že ozaj tu sú tí dve triedy a bavíme sa dobre. Aj minule bolo fakt veľce dobré, nám spokojní sme boli. Pred 5 rokmi mali prvé veľké oficiálne stretnutie po 50 rokoch. Dovtedy sa síce stretávali pomerne často, ale len tí, ktorí žili na Záhorí a blízko Záhoria. Veľa spolužiakov sa totiž rozprchlo do rôznych kútov Slovenska či Česka. Na veľké stretnutia však prišli aj tí zo vzdialenejších končín. Základná škola je prvým výrazným medzníkom v živote človeka. Spomienky na ňu sú hlavne veselé a príjemné, tie horšie časom upadli do zabudnutia. Mali sme jedného pána učiteľa, ktorý pestoval kaktuse. A niektorí chlapci dostali vtedy zlé známky. A on mal tie kaktuse na tej parapete zvonku. A spravili si takú paličku s háčkem a všetky tie kaktuse mu chudiakovi pozadzovali. Vtedy mu to bolo veľce ľúto, aj sa mu potom tí chlapci omluvili. Čo sa týka učiteľov? Učitelia, ako aj teraz, sú vždycky ako rôzni. Na nich sa niektorých pamätá veľmi v dobrom, na druhých, keď to nebolo dobre, aj tak sa už spomína na nich v dobrom. Napriek tomu, že ubehlo niekoľko desiatok rokov a niektorí spolužiaci sa na stretávke medzi sebou nespoznávali, veľmi rýchlo sa opäť zoznámili a v priateľskom duchu strávili spoločný čas. Ja by som v prvom rade chcela poďakovať a myslím si, že za nás, za všetkých, Pálkovi Štleteckému, ktorý toto zorganizoval. A ja mu želám z celého srdca hodne, hodne zdravia, aby to o 5 rokov znova mohol zorganizovať. Bolo by to veľmi krásne po 60 rokoch.